Toto je nové video, dúfam, že sa vám bude ľúbiť. To je zase Brawl Stars a priebehu videa vám aj ukážem, že budeme môcť aj spolu hrať. Tak dúfam, že sa vám to bude ľúbiť. Robím si aj svoj klub. No dobre, už nebudem prezvádzať. Dobre, poďme na hru, dajte ready. Už ideme. Začínam. Čaute. Je tu proti nám Arty, Srč a... No tak to neviem, či bude moc ľahké. Ale skúsim. Je tu Nani. No jak? No, ja viem. Belnany. Belnany tu ide bomby. Dobre, ale mi dáva... Dobre, nedávajú dobrý damage. Hovorím to znova. Do mikrofónu teraz hovorím, takže ma budete počuť hlasnejšie. Nie ako v tom minulom videu. Dobre sa poslal Srďa. Nech presa... On ma naháňa. Ja nemám na Naniho vodiča. Dobre, už som zabil dvoch. Ešte ani jedného. Kamu? Let's go. Hrám. Druhá hra musí byť výhra. Ja zabijem toho Srďa. Ja zabijam Srďa. Really, ja zabijam Srďa. Nani si pokúša. Kamu pomoc? Srď ide. Aladín. Ja som si myslel, že si umrela. To není ten Aladín. Paladín. A ty si Paladín, vieš čo ty? Prečo si ma tu nechali? Ja som zomrel. No, skočí. A ja som nevadila. Tak toto asi nebudem môcť vyhrať. Bude. Tak prečo sa stále prehrávame? Sme vyhrali. Akože vyhra. Oh my god. Chceli si ma... Ten Nani mi dal dobrý damage. Jak to vedel ten Paladín? Lebo si... A neskoval si sa. Paladín. Ja som povedal, Ježiši. cop. Ja skapem. Neláď sa, nehýbe, ale ja potrebujem spraviť cop. Na čo som? Ja zomriem. Ale nevadí. A prečo si dali... Čo? Je tam nejaká iná hra? Je? Je, tak dáme napríklad Wipeout. Wipeout. Poďme ranke. Na čo ranket? To ma moc nebaví. A ja ranke nemôžem. Tak ty nebudeš. Ale mňa ranket nebaví. To ja nehrávam. Ja teraz hrávam väčšinou niečo iné. No, sa asi ani nedá. Ja si iba otvorím. Potom tam internet dopovedá. Patávte. No tak môžeme tie rankedy. No tak ale ja sa odpájam. Prečo? Ja nemám. Ale ja nechcem rankedy. Tak vyprav. Rankedy ma nebavia. Ja moc nehrávam. Alebo prejdeme 5. No, tak mi daj si viaco. Dal som ti accept. Chceš 5 v 5? Nie. Dobre, poďme na hru. Môžeš. Dobre, ale ticho, už ideme hrať. Toto budem najviac komentovať ja, tak bude ticho. Tak to aj David volá Vajpal. Ale tak nevolá sa. Dobre, ideme na to. Krov, jak mi... Davesek, to vyzerá. Krov, alebo Davesek. No, vieš čo. Dobre, zabijem tu Piper. Kamo, pomoc! Ale ja tiež potrebujem pomoc. Ja som hneď skapal. Ty si to potrebuješ. Bye. Ja si dám iného brawlera, pretože s Leonom hrám skoro každú hru. Ja umrem. Tak umri! Vieš, že mi to je? Nehodám dať šumela. Kamo, pomoc! Ty zgebni. Keby ste sa... Aspoň snažili zabiť toho krova. Nana, ty sa stále healuješ. Asi to on s tebou... Ty nevieš, akože... Sorry, ale ja nechcem s ním temovať. Zgebni. Au. To nebude dobré. Teraz ma počujete hlasnejšie, lebo mám mikrofón. Ešte si teraz to povieš. Dobre. Vieš čo? Vieš, že si mi. Dobre, zabíjajte ich. Tam aj 3. Je to 3-3, pretože... Ne, ja neviem. Oh my god. To je prvýkrát zatiaľ, čo som vo videu použil gadžetu.
Wow. On mi furt ukazuje like, on sa so mnou ríli tímovať na Vibond. Lebo si legenda. Krov. Prečo? Čo? Kto asi iný? Nie, Bude proti nám. lebo on nemá koho zabíjať. Ja som sa snažil zabiť toho bola. Mne to nejde. Zabiť toho bola. No, že to 6-3. Ja budem hrať potom duo. Napríklad s Nelou. Come on, ne. Pavúk je preč. Dobre, hrám. Tam bola tiež pavučina. Dobre. 3 kily. Dobre, ja teraz dávam 0 kilov. Ja som to nedal! Ja som ho nezabil! Robíte si srandu. To je kvôli tomu, že sme všetci tu spolu. Poďme kedy duo. Áno, poďme, lebo toto ma moc nebavilo. Počkaj, ja vám musím iba ukázať. Ticho, ja si idem vytvoriť klub. Počkaj. Čiže... dobre. Ale musím sa lívnuť z tohto. Leave. A ideme si urobiť klub. A keď bude klub, tak sa vám ozvem. Ešte nerobím klub. Ideme si zerať solo, ale v tomto videu asi nebude klub. Lebo nemám 1000 coinov. Keď budem mať 1000 coinov, tak sa robím klub. A ideme hrať, ale ja chcem hrať solo teraz. A ideme hrať solo, tak ideme. A už ideme začať. Kedy sa to načíta? No buď ticho. Aj tak ma tam nebude počuť. Bude. A už začínam. Tak, a už hrám. Rozberám si tieto bedne. Napríklad, neviem čo mám. Ja som síce vymeniť brawlera, tak v ďalšom videu si vymením. Počkaj, tu je Jackina. Zabijú. Zabiť. Nezabije Jackina. Dobre, berem. Bum, mám ďalší power. Zatiaľ to nevyzerá na výhru. Si by možno ho získam aj teraz, lebo ja mám toľko brawlerov na jednotke a za to zostávam tie tokeny. Ale nie, my potrebujeme coiny. Však a za to tie tokeny mi dajú do toho brawler passu a získam 1000 coinov. Dobre. Že si tých brawlerov dám. To je Poko. Celkom nahypované. No a ja idem na Ne. Ten Poko si... Hlupák. Nie. Ok. Čo? Ale ja ešte dotočím. Toto iba umýva si riadu, lebo je iba asi chodí, takže nemôže. Dobre. Dobre. Počkaj, tu je tá Jackie. Kašlem na to. Nie. Ty chceš. Jako ty. Dobre. Ideme asi zahrať na ďalšie solo. Počkaj. Keď budem na 30, budem mať 1000 coinov. A ja keď budem na 40, budem mať 1000 coinov. Tak. Ale ja keď budem mať asi 100, lebo ja Skôr to splním. Ale ja musím byť prezident, lebo ja som... Čiže ja ti dám vice prezidenta. Aha. Dobre.
Dobre. A teraz dobre. No, ideme ešte jednu hru dať a asi už to bude končiť. Ja už hrám. Ale ja už hrám solo. Nie. Ok. Jak mi to vyjde čas? Možno. Nie. No dobre, keby tam nebola Jackie, tak neprehrám. Som dosud. Ale ok, za to vysmievanie znovu nebudem hrať. Čiže... nie. Bum a... Asi dám nejakého... prestaň. Nie. Asi by si chcel dať iného bravlera. Tak ok. Nedám si žiadno. Počkaj, ja si dám iného Dám si napríklad... no, počkaj. Čakého bravlera si môžem dať? Ja neviem. Dám si Kita, napríklad. To je dobré. Hehe. Je. Veď, ale ty to hovoríš na mňa. Lebo ja som Kita raz. Ale ja to hovorím na iného Kita, Aha, tak ok. ktorý ma skoro zabil. Teraz je tu ťaviaková rozsada. No ale ja už iba 2 minúty budem musieť točiť. Dobre, to No jasno. no jasné. Ok. Za 2 minúty asi to neviem dokončiť. Toto je video. To není video. Ale keď... Tak, som krovy. Dáme skip. Nakoniec sme skončili tretí. A už to budem musieť ukončiť. Toto je koniec videa, ak sa ti video ľúbilo, nezabudni like a my sa vidíme v ďalšom videu. Čau! Je to.